Mnohí z vás si určite pamätáte nezabudnutelného premiéra Mikuláša zurindu. Ten záhadne ožil pred parlamentnými voľbami v roku 2023, kedy založil stranu Modrý, dosť výrazne pripomínajúcu Slovenskú a Kresťanskú demokratickú úniu, kde dúfal, že ľudia už na všetko, čo povystrájal, zabudli a chcel ich opätovne oblibnúť, ale tentokrát to nebola jazda na bicykli. Našťastie obyvatelia Slovenska nezabúdajú a vystavili mu jasnú stopku, Nepomohlo ani avizované spojenie so stranou spolu Miroslava Kolára, ktorí sa mu tiež otočili chrbtom a radšej začali rokovať so stranou Most Heat. Až táto situácia ho donútila sa stiahnuť. Avšak nie na dlho. Ako člen Korčokového týmu sa opäť objavil a opäť si užíval mediálne výslnie, kde sa prezentoval ako ten najčestnejší politik, ktorého kedy Slovensko malo. Opäť poukazoval na to, že sa Slováci už určite zmenili a budú voliť pro západného kandidáta, kandidáta Slobody. Medzi rečou však prezradil, aké plány má a čo by chcel, aby prezident, či už terajší, alebo budúci mal spraviť. Keďže Zuzana Čaputová nereflektovala na jeho tajné želanie, tak sa spoliehal na to, že keď vyhrá voľby Korčok, tak jednoznačne bude trvať na tom, aby si presadil, že prezident si musí zobrať svoje právomoci ohľadom zahraničnej politiky späť za každú cenu. Podľa jeho slov nie je mysliteľné, aby Slovensko zastupovali v Európskej únii takí politici ako Robert Fico, či Peter Pellegrini, alebo Juraj Blanár, pretože to vohná Slovensko do totálnej izolácie. Neprešlo veľa dní a po prehre Korčoka opäť vystrkuje rožky. Tentokrát už vidí všetko jasne a odkazuje Slovákom, že Slovensko je na najhoršej ceste, akú si mohlo vybrať. Viac sa téme venoval vo svojom príspevku Marian Kéry. O arogancii a píche progresívcov, o nepríjmaní prehry a o tom, prečo nebol Korčok nezávislý kandidát. Chcem sa ešte raz krátko vrátiť k prezidentským voľbám. Mikuláš Dzurinda, ktorý sa nie vôbec prekvapivo ocitol na zozname hostí v bratislavskej starej tržnici, kde na výsledky čakal so svojimi prívržencami Ivan Korčok, v reakcii na to, že vyhral Peter Pellegrini, v rozhovore pre aktuality.sk povedal. Slovensko je na kolenách, musí vstať. Povedzme si otvorene, čaká nás cesta slzavým údolím. Táto vidina nás môže deprimovať, ale aj podnecovať a burcovať. Som za druhý prístup. Už raz sme boli dole. Veľmi dole. V polovici 90. rokov v čase rozkvetu Vladimíra Mečiara. Slovensko bolo totálne antieurópske. Ale vstali sme. Tak aj teraz vstaňme. Prehrad nie je hambou. Hambou je rezignovať. My, modrí, budeme bojovať. Lebo bojovať by mal každý, komu záleží na Slovensku. Veľký, ale aj malý. My modrý alternatívu ponúknuť vieme. Len nás nie je zatiaľ dosť na to, aby nás Slovensko videlo a počulo. Tak sa k nám pridajte. A chcete, aby Slovensko bolo európske. Máme nového lídra, Ľuboša Švacbachera. Budem mu zo všetkých síl pomáhať ako predseda našej programovej rady. Chceme prispieť k lepšej spolupráci našich proeurópskych strán. Ale to nás musí byť viac takých, ktorí chcú. Ktorí sa neboja a chcú. Tak hlavu hore a pridajte sa k nám. Potom to spolu dáme. Keď som ten Mikulášov-Dzurindov výrok zachytil v pondelok do obeda na profile aktuality.sk na sociálnej sieti, vôbec ma neprekvapil. Mikuláš-Dzurinda a aj ďalší prominenti liberálnej a progresívnej kaviarne ktorí prišli v noci zo soboty na nedeľu do starej tržnice, brali jediné víťazstvo Korčoka. Ak by ho ten dosiahol, od načenia a píchy by tú tržnicu hádam aj zbúrali. No stal sa opak. A smutná liberálna časť Slovenska to komentovala v mnohých prípadoch tak lapidárne, ako generálny riaditeľ rozhlasu a televízie Slovenskej republiky Ľuboš Machaj pod statusom k zmienenému Durindovmu rozhovoru. Machajová reakcia bola tak arogantná a drzá, zaslúžene za ňu aj schytal od mnohých ďalších ľudí vo vlákne pod ňou, že sa ani nečudujem, že som ju v pondelok večer pod spomenutým rozhovorom už márne hľadal. Asi oprávnene z obáv, že to výrazne prehnal, bola zmazaná. Keďže som si v rýchlosti ráno neurobil screenshot, budem tie jeho slová aspoň parafrázovať. Nebojte sa, pán Zurinda, my múdri vydržíme a hlúpa časť národa uvidí, keď nám v Európskej únii stopnú eurofondy. Chápete to? Tak oni sú tak bohorovní a pyšní, že delia ľudí na tých múdrych skupinu, do ktorej samozrejme podľa vlastného úsudku sami patria. A na hlúpých, kde hádžu každého, kto nemá rovnaký názor, respektíve, ako v tomto prípade, nevolil tak, ako by podľa ich názoru mal. To znamená, hlúpy bol v tomto prípade každý, kto nevolil Ivana Korčoka. Ako to hovorili už naši predkovia? Pícha peklom dýcha. Týmto liberálnym a progresívnym stúpencom ako by to bolo jedno. Čakali výhru, už sa chystali Bujaro oslavovať svojho prezidenta, už spriadali plány, ako pod Korčokovým vedením budú stupňovať tlak proti vláde Roberta Fica. Lenže prišiel na psa mráz. Nevidalo. Nevidalo z veľkej miery aj preto, lebo Ivan Korčok nebol nezávislý kandidát, hod sa pri každej príležitosti k svojej údajnej nezávislosti úrputne hlásil. No tak ako to vo svojom rozlúčkovom statuse na Instagrame napísala aj z jeho prehry frustrovaná Lucia Duriš-Nikolsonová. Mal si byť občiansky kandidát, Ivan ale myslím si, že si bol v prílišnom objatí lídrov opozičných strán, ktorí na tvojich mítingoch hovorili o potrebe nezávislosti prezidenta. Ivan Korčok sa po prehratom finálovom boji o prezidentské kreslo vyjadril, že je športovec a teda prehru prijíma. Jeho prvý prejav pred stúpencami, väčšinou členmi pravicových a liberálnych politických strán a celkovo liberálneho mainstreamu, bol však nesmierne sebaľútostivý. Vinu videl všade, len nie v sebe. To vám nezabudnem, hrozil všetkým oponentom na čele s Petrom Pelegrinim. Už tých pár minút potom, ako si uvedomil, že zo sna o prezidentskom paláci nič nebude, ukázal, ako dobre sa Slovensku stalo. Ivan Korčok na štátnika jednoducho ešte nedorástol. A platí aj to, čo napísal denník Štandard. Prezidentská voľba má okrem hlavného víťaza, ktorým je Peter Pelegriny, aj ďalších. A síce smer, Slovenská sociálna demokracia, ktorá vyhrala nad progresívnym Slovenskom. A Slovenská národná strana, ktorá v konzervatívnom súboji dostala na lopatky kresťansko-demokratické hnutie.